No ja milujem tenisky, tepláky, mikiny. Mne sa páčia také, že extravagantnejšie veci. Téma sa nazýva Sporty šik. Táto téma podľa mňa vyznie ľahko, ale je podľa mňa veľmi ťažká. Myslím, že by to bolo také, také iné. Milujem doslova takúto modu. Máte sa na čo tešiť. Nákupné maniačky. Dnes o 15.50 na Jojke.